Tieto zábery natočené počas uplynulého školského roka nám poslali samotní občania. Zachytávajú skutočne katastrofický stav priestorov šatní a školy v Dolnom Smokovci. Áno, skutočne vidíte dobre. Takto vyzerajú šatne škôl, do ktorých chodia naše deti a vnúčatá. A tieto zábery sme natočili pri základnej škole v Tatranskej Lomnici my. Zničená fasáda, rozpadávajúce sa časti budovy a nezateplené priestory. To všetko v najväčšej tatranskej škole. O niečo lepšie je na tom materská škola v Tatranskej Lomnici, ktorá bola zateplená spolu s denným centrom ešte za predchádzajúceho vedenia mesta. V hre je síce podaný projekt zateplenia za 4 milióny eur pre základnú školu, avšak ten je v tejto chvíli neistý, rovnako ako aj jeho realizácia. V súvislosti so školou v Dolnom Smokovci schválili poslanci na poslednom zastupiteľstve pridelenie dotácie na ich opravu. Je to však len plátanie dier potápajúceho sa tatranského Titaniku v podobe nášho mesta. Škola si však v tomto sama pomôcť nedokáže, pretože budova je majetkom Tatranskej radnice. A namiesto toho, aby sa naša samospráva zameriavala na takéto skutočné problémy, čelia pedagógovia a riaditelia škôl nátlaku, kontrolám a hľadaniu formálnych chýb, len aby mohli byť postihnuteľní. Tí istí učitelia, ktorí pozdvihli naše školstvo, priniesli desiatky projektov, medzinárodnej spolupráce sa teraz majú obhajovať, to všetko pod záštitou vznešených slov o transparentnosti a kontrole. My v tejto chvíli zhromažďujeme a overujeme ďalšie podklady a informácie, ktoré v súvislosti s našim školstvom zverejníme a Tatranci si budú môcť o týchto metódach urobiť názor sami. My sa zastaneme vždy kvalitných pedagógov, pretože aj oni vracajú život do Tatier a vychovávajú novú generáciu našich detí a vnúčat. A na tom predsa záleží.